Ну, чи я ж вовані? Що? Аж вовані. Стой тут. Давай, чекайте, я біжу. Давай, що? Чибери ми вас на риби, аби си була здрава, аби си посмотрела своя брата. Добре, Гарвис. Чао. Теперь си пойдем. Marko, Sárov chce seriály. Nechci kúpiť. Čo? Neotáčaj to furt na mňa, s teplou nie s tým. Natália v pyžame. Vylezla aj podcast kanála. Natália, bolíš, že to mám okolo, ideš sa. Ja viem, kámoš, chlapci. Ne, ďaká. Čo to čo? Čo je všetko, však máme 5 tón kola, čo? Držíš to tak tvrdé i ukáž. Takto. Vajíčka, preč? Už nikto nebude vajíčka? No, prečo? Medovník? To kačica piekla. Na to hodne piekla. Rozmýšľali sme, či radšej gulovať nebudeme teraz. Namiesto polievania. Čo robíme, vraciame sa, lebo... Marko je greš. Haló? Tu je dole, Janko, dole. Čo zvára? Tu tak niekde dole. Čau. Neber ma v kuse. Aj seba ber proste. Imbecilný. To je ako ne, veľa vyvalený. Úplne imbecilný. Chvíľu počkáme ešte? Neviem preč? Jana. Není tu. Mám to auto. Dojdem. No dojdem. Ale ja tam nejdem, že kúpa ešte. Kata! Bože! Ne, ja som začal po teplú vodu. No, tak to je dobré. Kata, ty si hrozná. Poď von. Zoberi ju sa. Vyťaj tie za vlasy. Nie je dobré, ani nie. Kata, otvor! Ale musíš nás pustiť po hajpa veci, nechaj sa ukrať. Dobre, že chce mať. My chceme odísť. Daj to tam, daj to tam. Chce to ukrať, nie? Tak si to mali zobrať. Nie, však máte to ukrať. Zase náš sere, zase náš sere, že úplne. Otvor to. Nie. Mám ho. Drží ju. Nasem to sem. Dobre, ale pozdrav. Tak ale... Nie, Marko! Zavej, vypínaj! Sprav to! Sprav to! Urob to! Nie, dobre, ja vidím na sekundu. Nemám kľúče. Ježiš! Saru, Saru, Saru! Bola, tak bola príjemná, ale hneď si vo pláši v domy studia. No. A ja som ešte trošku chorá, tak... Tak budeš ešte lepšie. Keby, že vieme, tak ťa aj nie. Si taký zlatý. To robí bol. No, je nuda. No, no, je to iba troška. A je teplú. Na hlavne. Ďakujem, to je zdravá. Ďakujem. Jak Kata, že? Citrus? Je citrus? Tak citrus. No. Na zdravie, Kata. Kaga Saki!
Ešte bla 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 a bude kdo. A teraz nám dajte nutiera, čo sme mokrý. Sme spotený. No zasa. Pavel, neviem, čo tedy rastíte do tomu, on to už nikdy nepíšte trú. Nenadám, dobre. Stavku si mohla. Skoj, to sa dosť Zapnite si bezpečnosť. Ja mal si zaj... Sice. Čo? Ukludni sa! Koko si si jebli? Čo sa bojíte? Padajú cencu, Zora. Čo si chcel? Padajú cencu, Zora. Ko? Čakáme na Lukáša. No, čo? Áno, ešte stále čakáme na Lukáša. Není to on. Lukáš má nové auto. A jemu začalo niečo úplne škrípať. A on že, tu mi niečo bliká. Áno, tam blikalo, že máš... Čo s tým môžem mať? Ale ja si tak, to je pán brzy. A on že, to je dobré, hej. Chcel som ešte aj v Tesco, ale nemali tam korbačky. Je zamknuté. Neoblejme ťa. Peťa je zamknuté. Ako mám otvoriť, povieš? Je zavreté. Musí do vany. A ja som... Lukáš. No, nezudovanie, nezudovanie. Čau. Dobre, vodovi. Vodovite. Rýchlo. Na vodu. Počkaj. Dobre, môžeme. Áno, rýchlo. Ako official start, hej. Ale to je určite dovanie. Takže... Ale už je asi tam. A studenú. A taká špeciálna žlta. Ja nechcem mať pohárov. A dáš si ma ako takto. No akože nemusíš, ja len že či to pohárov. Petra sa nepozrie. No zdravie. Dajte si chlapku kľudne. Chreno, ječ. To ja bych to ruky obsúta. Lukáš pláče z chrenu. Miro. Ježiš. Peťa ti dáva. Hej, ona mu dáva. OK. Máme vetro. Sarove. Saro. Vráca. Super. Kašívame? Ty máš taký. Tak si to boli, ty poďali. Tak si rozmyslí ako šlánk. Však šíri ryby. A to nejde takýmto malým moc. A ja si chcem. Živý ryby. Čo? Vidíš, to te uvedomali ma proti. Ten chrbát ešte prosím, tam môžeš aj trikrát. Stojíme pred Karinným domom, aha, tu je, a Karin má sople a nechce nás pustiť donútra. Mal si ju kameru? Chápe, Karin. To je Kata kedysi. Kata je zrada. Dobre, tak dojdi, no. Dojde? Dobre, prísahám. Dobre, takže ide dole, že nás pozrie dovnútra, ale že ak na nej padne čo len kvapka, tak ju zatvorí dvere. Tak ne, neoblievajme ju. Tak nie, oblejme ju a nekeňme. Dobre. Oblejme ju aj, tak sme tu. Au,
čo to je hrozne tvrdý. Chcem ti to šukávať? Utekajme. Jak idete, že pripravené na svoj ortiel. Ortiel. Pripravené na svoj ortiel. Chceli sme vám lopatu ohľadne. Prosím vás, Marko, prosím vás. Krásne. Teplá bola, ešte zohrievali tam cestou. Bože, ty nevieš jesť, ty si úplne ten. Ja som nebol. Ne. Máme našakované, všetci našakuj tam. Načakuj to, jak vieš. Dočakuj. Na ďalšia chuďovka. Tu sa sušili do banky. Ja. Stačilo. Hej, ale úplne. Dobre, ahoj. Ďakujem za návštevu. No dobre, ja si kúňa na niekoho aj stáňam. Tak poslúte sa hodňa. Ale počkaj, tak to si láhnem, ne? Dobre, dobre, píšeš. Bože! Kára. Ja som tiež úplne celý dobrý. Čo si? Čo si, Marko? Nič. Akože, prečo máš stále stierače? Akože prskáte. Dobrý, nejde vám pani učiteľka? Jaj. Dobre, ďakujeme. Poďte von! Máme ísť už teraz. Poďte, poďte za nami. Pani učiteľka. No dobre, až to časy si danesie. To mi tak decentne. Rýchlo, rýchlo. Lukáš! Ale si bola brava, ohuj. Treba umyť. No čo je? Ide ďalej teda. Nezniš ho zase. A vieš, a teda, že, a že skadiaľ som sa naučil tak dobre anglicky. A že... Viem, že... Aj vás sa... Domáš spotrebič, opísať jeho funkciu po anglicky. Môžeš pasu. Majte sa, dobrý. Bába, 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 bába. Suchá. Ryby, masné, rietniku, skoláča, odkorbáča. Všetko im balé ešte nekrožne. Ja som mokrý, ty si... Viem, aké to je. Viem, aké to je. Čo ešte vedem? No. Čkej. Ale čak, kde utečeš? Ja som mokrý. A daj mi gate! Mám si oči, čo? Mám si. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Ešte ja som prešiel aj.